V zozname známych Hradčanov je viacero mien, ktoré pozná celé Slovensko. Ale meno opernej divy Jolany Fogašovej pozná vďaka jej operným úspechom a vystúpeniam celý svet. V rozhovore sme sa jej pýtali na vzťah k Hradči, k našim tradíciám, ale aj k Frankovke Modrej. Hoci sa Jolana Fogašová sama nepovažuje za pravú Hradčanku, býva tu už 27 rokov. Bolo ťažké zvyknúť si? Nie, Hradča je v podstate úžasná, lebo mne sa vždy na Hradči páčilo to, že tu je taký ten kľud, hej, že to nie je úplne to centrum a teraz, že proste skutočne sme tak ako trošku na okraji. A ja som vždy mala psa a vždy som rada veľmi chodila do prírody a to je neuveriteľné, že my keď vyjdeme z domu, tak naozaj je to 10 minút pešo a sme v Malých Karpatoch, chránená krajná oblasť, takže ja mám Hradču veľmi, veľmi rada a okamžite som sa tu udomácnila hneď. Ktoré miesta ich srdcu prirástli najviac? Jednoznačne Vinohrady a Karpaty, pretože keď môžem, tak tie prechádzky, to sú pre nás taký trošku únik, práve preto, že jednak stále sme v hudbe, stále, takže potrebujeme mať aj taký kľud, trošku ticho a stále pracujeme, lebo manžel je tiež profesionálny hudobník, takže stále v práci prichádzame do kontaktu s veľmi, veľmi veľa ľuďmi, takže naozaj tie prechádzky, to je taká oáza, takže tie Hradčanské Vinohrady a tie Malé Karpaty, to je najlepšie pre nás, čo môže byť. Na nedávnej súťaži vín sa novinári nečakane dozvedeli aj o druhom prírastku k dcere Alii. Som nesmierne rada, že stále tu máme v Hradči našu hradčianskú Frankovku po tie dlhé roky. Ja som kedysi v súvislosti s Frankovkou čítala veľmi takú zaujímavú vetu, ktorá ma na jednej strane potešila a na druhej strane ma aj celkom pobavila. Potešila v tom zmysle, že som sa dozvedela, že Mária Terézia skutočne obľúbovala modrú Frankovku a patrila medzi jej najobľúbenejšie vína. A vtedy som sa pobavila na tom, že ďalej bolo napísané, že práve Frankovke pripisujú v rámci teda Márie Terézie tú plodnosť, mimoriadnú plodnosť, že teda Frankovka to spôsobila. Tak vtedy som sa nad tým tak veľmi zasmiala, no ale dneska, keďže sme v 4. mesiaci, tak musím povedať, že niečo na tom je. Po prezradení radostného očakávania sme od opernej divy vyzvedali, či to bude chlapec alebo dievčatko. Ešte nevieme, lebo len začíname 4. mesiac, takže ešte nám to lekári nepovedali, ale ako náhle už to budú môcť vedieť, tak budeme chcieť vedieť. Aj máme doma 3,5-ročnú dcérku a z toho sme tiež chceli vedieť, teda, že čo to bude, keď nám pán lekár povedal, že princezná. Ale bolo to celkom komické, lebo vtedy, to bolo, myslím, že nám to povedal nejak v 5. mesiaci a dovtedy nám všetci ľudia tvrdili, že určite to bude chlapec. Proste koho sme stretli a všetci to riešili, my sme to vôbec neriešili s manželom, nám to bolo naozaj úplne jedno, že či to bude chlapec alebo dievčatko. Ale tak do nás všetci hustili, ale to je zaujímavé, že aj tu, aj v zahraničí, proste kam som prišla, tak všetci rozoberali hen také brúško a taká si 100% chlapec. A potom teda pán doktor nám povedal, že dievčatko, tak sme z toho zostali takí, akože čo? To bol prvý človek, ktorý nám po 5 mesiacoch povedal, že dievčatko, hej, ako. Takže padli všetky predpovede a my sme veľmi šťastní, samozrejme. Aký je vzťah k vínku? Ja mám rada víno, ale tak s mierou. Ja mám rada víno a zrejme mám taký trošku mocnejší jazyček, možno než ostatní, lebo práve pán profesor Malík si to všimol a párkrát ma už pozval na také degustácie všelijaké a dokonca ma potom prizvali aj do poroty, akože nielen čestný host poroty, ale že teda oficiálny porotca, hej, takže som bodovala s nimi. Nielen Hradčanov, ale aj Bratislavčanov pozýva sopranistka na jej novinku na doskách Slovenského národného divadla, na ktorých hostuje už 20 rokov. Teraz najbližšie idem do Prahy, pretože v Pražskom národnom divadle mám Carmen a bola som v Nemecku, kde som mala koncerty, predtým som bola 2,5 mesiaca vo Florencii, kde som spievala pod taktovkou svetoznámeho dirigenta Zubinda Metu, to bola naozaj nádherná produkcia. No medzi tým som stihla premiéru v Košiciach Jenufy, takže a teraz pripravujem, teraz som v Bratislave a práve preto som v Bratislave, že po 3 rokoch budem spievať produkciu celú Manon Lesko. Vlastne v Bratislave 15. júna bude premiéra, takže teraz tak viac som v Bratislave, každodenne na skúškach, snažím sa.